Á, toto auto so mnou komunikuje, takéto sú už auta moderné do prdele. Idem ho odniesť do refresheru a ja idem cvičiť. Dneska som sa prihlásil prvýkrát na hodinu Hyroxu. 17:30 a ja idem na tréning. Ľudia, strašne sa mi nechce a neviem, či som na to vôbec ready. Neviem, čo od toho mám očakávať. Neviem, či to budem točiť, lebo to je skupinová lekcia normálne. Ľudia, hodina a pol po, našiel som v tom čaro. A som za to strašne rád. Normálne dneska mi písala mamina, že videla som včerajší vlog, že si v pohode proste, lebo som sa tam trochu opustil. Ale áno, akože tie sociálne siete si berú aj svoju daň. A ja som celý čas vedel a cítil, že to proste musím niečím balancovať. Teraz som na to došiel. Šport. A veľa športu. Lebo niektorí to proste balancujú tým, že sa idú ožrať pravidelne, alebo niečo. A ja viem, že to není cesta už teraz, alebo že fajčia, ja fajčím tiež, ale viem, že to není vôbec riešenie. Proste riešenie ustať toto všetko je mať nejaké hobby, ktoré sa napríklad nemusí točiť, na ktorom úplne vypneš. A bol som chvíľku taký, že natočím vám aspoň kúsok toho tréningu a potom, že nie. Serem na to. Chcem mať niečo, kde proste nemusím vytiahnuť tú kameru, nemusím točiť a fakt tam idem totálne vypnúť. Po tom tréningu, po tej sprche potom, som cítil vážne endorfíny a to, čo som potreboval cítiť. Toto je riešenie na tento môj život. Proste veľa cvičiť. Veľa chodiť do fitka, veľa behávať, chodiť na Hyrox, chodiť na hociaké preteky. Nehovorím, že úplne prestať piť, úplne prestať fajčiť. Aj to podľa mňa niekedy akože pomáha k odreagovaniu, keď idete s chalanmi na pivo. Lebo proste aj to je nejaký akože sociálny život. Reálne zarobiť alebo našetriť si peniaze na to, aby som sa tam odsťahoval, není až tak strašne ťažké. Reálne ťažké to tam je zvládnuť a zvládnuť s ľahkosťou, lebo ja tam nechcem ísť prežívať, ja tam chcem ísť žiť. Totálne žiť život a takisto to chcem robiť aj tu. Na to treba šport, terapie, vieru v Boha, mať dobrých ľudí okolo seba a s týmto všetkým sa dá zvládnuť ten život, ktorý žijem. Ja som to zanedbal a preto som sa cítil niekedy zle, ale teraz to chytím do vlastných rúk, naozaj.